tak stahovali sme lipu. No a už dneska len dokončujeme úplný vrch, sme už na hrebeni, ale začína pršať. Ja neviem, či to aj stihneme dneska potom. Na chladič som ešte dal taký polystyrén, tak teraz nemá šancu, teplota. Takýto deň ako je dneska mám teplotu 40 stupňov stále. A hodil som to len tak. Aj tu mám jeden, len tak to drží. Je to úplne studené, ťahá si krásne studený vzduch z boku. Takže je to o dosť lepšie. Beriem tieto dve lipy. Na druhej strane mám jednu tú hrubšiu lipu, čo som sťahoval s traktorom. A tam dolu mám ešte jeden hrubší buk, ale prší už dosť. Dosť prší. Zase sa nám to kazí. Dobrá fúra bude. Ešte tu mám taký hrubý buk, ten má tie 2 kubíky určite. To už sme si pripravili, keď som išiel do hora. Zapnem ho teraz do spodku, pod tie dve lipy. Vyskočiť hore na vrch. Nevyskočí. No a je hore. Dotiahnem to ešte. Fúra. No.
taký bordel sme nazbierali. Polovica fúry sú len sucháre, čo povyskynalo. Také tenšie. Takže na sklade bude zábava teraz. Týmto roztriedím všetko. Tak mal som tu fúru pomiešanú. Je jaseň. Vláknina duba. Je gulatina duba. Mal som tam ešte jednu lipu, už je hore. A mal som ešte ten buk, čo sme vyvrátili. To som tiež už ponosil na štvorky. To bolo celé znité. Zvykne sa mi stať, že zaťahnem lano, potom sa takto zasekne. Ručne to nejde vyťahnuť. Tak si to zaviažem takto cez uzol, dvakrát omotám a druhým lanom si to vyskubnem. Vyzerá to, že pôjde aj hráb so mnou. Vidím, budem dávať pozor na kameru.
Teraz idem zapnúť, je 1 hodín. Počasie vydržalo, nepršalo nič. Trošku sa teraz zase zatiahlo, ale to už je jedno, ideme domov. A na zajtra nám ostáva tak na 2-3 fúry. Taká zbieračka, už len ponechávané drevo, kde sme ešte dačo zabudli a potom sa presúvame domov. Za sledovanie, za lajky, za odbery a za komentáre. Majte sa.